Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem dámy a páni. V parlamente sa aktuálne prerokúva správa o poľnohospodárstve a potravinárstve a to je dobrý dôvod sa pozrieť na sľuby, ktoré dala strana SNS, respektíve to, čo sa dostalo do programového vyhlásenia vlády a na skutky pani ministerky pôdohospodárstva, pani Matečnej. Samozrejme, tých oblastí, ktoré bude potrebné naprávať, je veľa. Je to justícia, zdravotníctvo, školstvo, ale aj pôdohospodárstvo a potravinárstvo, lebo tam tiež tri smerácké vlády napáchali obrovské škody. Žiaľ, musíme konštatovať, že pani Matečná, ktorá bola už nominantkou Smeru v minulosti, nič z toho nenapravila. Naopak v týchto škodách pokračovala, v páchaní škôd pokračovala. Poľnohospodárstvo a potravinárstvo patrí k popredným odvetviam slovenského hospodárstva. Žiaľ, už dlhé roky upadá a trpí nezáujmom vlád. Ministri sa síce predháňajú v takých marketingových aktivitách, ako je kontrolovať kurčatá a iné marketingové ťahy, ale v skutočnosti tým len prekrývajú tie naozajstné problémy a tie sú napríklad tie, že slovenských výrobkov v slovenských obchodoch je čoraz menej, už sme pod 40%, my sme na chvoste Európskej únie. My netvrdíme, že Slovensko musí byť stoj, čo stoj, sebestačné, že musíme vyrobiť všetko, čo tu zjeme. Koniec koncov veľa potravín na Slovensku ani vyrobiť nevieme. Rížu nie je možné u nás dopestovať. Čiže tá obchodná výmena, keď je, to je v poriadku, to je žiadúce. No ale predsa len by bolo dobré, aby to saldo toho, tej obchodnej výmeny, toho deficitu, ten deficit nerástol, aby sme aj my produkovali viac potravín a nie len stále viac potravín dovážali. Pozrime sa teda teraz na zlyhania pani ministerke Matečnej, keď to naša tímliderka pre poľnohospodárstvo spracovala. Sám som bol prekvapený, že tá pani Matečná tam za 4 roky, za takmer 4 roky neurobila prakticky nič. O chvíľu to budete počuť detailne. To, čo urobiť stihla, boli veľmi pochybné a netransparentné zmluvy so spoločnosťou Deloitte. Máme tam silné podozrenia, že došlo k korupcii, ale avšak tomuto sa budeme venovať na jednej z našich najbližších tlačových besied. Teraz sa pozrieme na výkon pani ministerky Matečnej v porovnaní s jej sľubmi. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Najskôr mi dovolte popísať východiskový stav v roku 2016. Rezort pôdohospodárstva mal na starosti Smer. Peniaze z eurofondov a dotácií boli prideľované netransparentne vyvoleným. Pri prideľovaní pôdy fungovali mafiánske praktiky, čomu výdatne asistovala súčasná ministerka Matečná, vtedy ako generálna riaditeľka Slovenského pozemkového fondu. Pri dotáciách sa neoprávnene vyplácali peniaze ľuďom, ktorí k pozemkom nemali vlastnícky vzťah. Naši farmári dostávali oveľa menej peňazí ako ich kolegovia v zahraničí. A klesal podiel domácich potravín na pultoch, zvyšovalo sa záporné obchodné saldo. Rezort v roku 2016 získala Slovenská národná strana. Víziu a ciele vláda popísala v programovom vyhlásení, avšak bez veľkých ambícií. Na najväčšie problémy v rezorte však programové vyhlásenie nereflektovalo vôbec. Preto sme nemali vysoké očakávania. Ak sa opýtate, čo bolo potrebné v rezorte urobiť najviac, sú to dve hlavné témy. Transparentnosť v prideľovaní dotácií a pozemkové úpravy. Pozrime sa teraz, čo vláda sľubovala a aká je realita. Úspešné a transparentné čerpanie peňazí Európskej únie. Realitou je, že Slovenská národná strana neurobila pre zvýšenie transparentnosti čerpania dotácií takmer nič. Naopak, postavila sa proti nej. Keď
Strana Sloboda a Solidarita odporúčila ministerke, aby zaviedla verejne prístupný register žiadateľov o priame platby s uvedením právneho titulu k pôde. Podľa ministerky sa to urobiť nedalo. Pri projektových podporách Slovenská národná strana zachovala subjektívne hodnotenie projektov, aby naďalej mohla prideľovať peniaze predovšetkým našim ľuďom. Navyše, pôdohospodárska platobná agentúra na webe uverejňuje poberateľov peňazí spätne už len za dva roky, kým predchodcovia za 5 rokov. Môžeme povedať? Úloha je nesplnená. Vláda prisľúbila podporiť doriešenie vlastnických vzťahov k pôde. Realitou sú 4 premárnené roky. Ministerka Matečná najprv zrušila verejné obstarávanie predchádzajúceho ministra Jahnatka. Následne jej trvalo 3 roky, kým Úrad pre verejné obstarávanie schválil projekt na pozemkové úpravy 168 katastrálnych území. Na Slovensku máme viac ako 3300 katastrálnych území. Až koncom marca tohto roka oznámila spustenie pozemkových úprav. Avšak do dnešného dňa sa nezačalo s prácami ani v jednom katastrálnom území. A z tohto dôvodu existuje reálne riziko, že vyčlenených takmer 45 miliónov eur vyjde na vnivoč. Vláda sa zaviazala vytvoriť právny rámec pre identifikáciu pôdy. Ministerka Matečná a Úrad geodézie, kartografie a katastra v októbri minulého roka oznámil novú, bezplatnú, verejne dostupnú aplikáciu ortofotomozaiky. Systém je ťažkopádny a doteraz nie sú prepojené ani aktualizované údaje na príslušných portáloch. Naviac ľudia nevedia, kde majú údaje hľadať. A ak sa aj v systéme prepracujú a zistia, či niekto poberal dotáciu na určitú parcelu, tak tieto údaje sú dostupné len za 2 roky. Vláda sa zaviazala zintenzívniť podporu sektorov najmä živočíšnej výroby, ovocinárstva, zeleninárstva a vinohradníctva. Realitou je, že zníženou sadzbou DPH ministerka rovnako obišla ovocie s vysokou manuálnou prácnosťou, ako sú jahody, maliny, čerešne alebo čučoriedky. Pri zelenine radšej zaradila do zníženej sadzby DPH artičoky a olivy namiesto mrkvy a zelera. Vláda sa zaviazala vytvárať podmienky na rozvoj živočíšnej výroby. Podporné opatrenia naďalej smerujú najmä do produkcie surového kravského mlieka. Napriek veľkým dotáciám sa však počet dojníc kontinuálne znižuje. Podporné opatrenia tým pádom nie sú nastavené správne a ak by ministerke naozaj záležalo na rozvoji živočíšnej výroby na Slovensku, skutočné mechanizmy by boli smerované do podpory produkujúcich alebo rastúcich kategórií, ako sú prasničky, jahničky alebo jalovice. Vláda sa zaviazala odstraňovať zbytočnú administratívnu záťaž. Výkazníctvo sa nezjednodušilo. Naopak, byrokracia sa ešte zvýšila. Skúste sa opýtať farmárov, každý jeden vám to potvrdí. Vláda sa zaviazala... Pardon. Vláda sa zaviazala presadzovať nákup domácej agropotravinárskej produkcie organizáciami štátnej a verejnej správy. Dámy a páni, na národný potravinový katalóg ministerstvo minulo takmer 1 milión eur. Akokoľvek sa ministerka Matečná vyjadrovala o jeho prospešnosti, projekt dotiahnutý nebol a skončil v šuflíku.
V záujme ochrany malých a stredných podnikateľov vláda by mala zvážiť zavedenie osobitného odvodu a zákon proti nekalým praktikám. Realitou je, že prijatie zákona o nekalých obchodných praktikách je v rozpore s právom Európskej únie. Povinnosť okamžitej úhrady pokuty, a to aj podľa zákona o potravinách a podľa zákona o veterinárnej starostlivosti, ešte pred rozhodnutím o jej oprávnenosti môže byť zneužiteľné a likvidačne, paradoxne, najmä pre potravinárov. Rovnako nezmyselný bol aj zákon, ktorým ministerka zaviedla 2,5% tzv. Dankovú daň pre obchodné reťazce a Brusel ju zrušil. Dôsledkom však bolo zdraženie potravín až o 80 eur mesačne na rodinu. Ročne. Vláda sa zaviazala podporiť dlhodobé koncepčné riešenia zvýšenia potravinovej bezpečnosti Slovenska prostredníctvom programu Značka kvality SK. To, čo ministerke naozaj ide, sú investície do marketingu. Príkladom je zmena 15 rokov používaného a všetkým známeho loga Značka kvality SK, ktorá bola nielenže zbytočná, ale aj nevydarená a navyše výrobcov bude stáť ďalšie peniaze. Dôslednou úradnou kontrolou vláda zabezpečí vysokú úroveň bezpečnosti potravín. Realitou je zlyhanie pri potravinových škandáloch. Poľské hovädzie mäso z ležiakov, salmonelová hydina z Česka, zlyhanie pri Africkom more ošípaných, dvojitá kvalita potravín a kontrola dodržiavania zákona o nekalých praktikách je totálnym zlyhaním štátnej veterinárnej a potravinovej správy, ktorá dokonca neposkytla verejnosti ani pravdivé informácie. Dámy a páni, je čas bilancovať. Ako som už povedala, ambície boli nízke, naše očakávanie preto nemohli byť vysoké. A keďže sa nestal ani žiaden zázrak, rezort pod vedením ministerky Matečnej ani nemôže očakávať slušné hodnotenie. Ak by sme mali uplynulé roky ohodnotiť školskou známkou, tak by sme jej mohli dať... Známku 4-. Záverom by som chcela zdôrazniť, že našou prioritou je transparentné, nárokovateľné a spravodlivé rozdeľovanie peňazí, zlepšenie života na vidieku, pozemkové úpravy a podpora slovenských potravín tak, aby sa naše suroviny nevyvážali do cudziny, ale spracovávali sa na potraviny prednostne na Slovensku. Ďakujem za pozornosť.